Zdravím vás, dámy a páni, moje meno je Knarr, vítajte na kanále Knarrverse a dneska si otvoríme túto kolekciu Scarlet a Violet Shrouded Fable King Gambit Illustration Collection. Takže, čo vlastne tento set obsahuje, tak sú tieto 3 promokarty, a to B-Sharp, ktorý sa potom evolvuje na Pavniarda a Pavniarda King Gambita. Túto kolekciu som nechcel kvôli Shrouded Fable, ale čisto kvôli tej hlavnej promokarte King Gambita, lebo sa mi mega páči. A okrem toho, to ešte teda obsahuje 4 booster balíčky Shrouded Fable. Inak, to je všetko. Tak nech sa páči kódik. No a môžeme sa pomaly ísť pozrieť na tie promokarty. Takže ako prvú tu máme teda B-Sharpa, toho holo. Pekne sa to trblieta, snad to je dobre vidno. Všetky karty si budem dávať rovno do slívov. Takže krásne jeden čistý slívik, trošku to je od prachu. Dobre, B-Sharpa by sme mali. Ako ďalšiu kartu sa pozrieme na Pavniarda, ktorý vyzerá takto. Tiež má na sebe to isté holo, čo mal aj ten B-Sharp. Také akoby fľaky. Takže slívik. A zaslívujeme. No a teraz ideme pozrieť na hlavného hrdinu nádherného King Gambita, ktorý je taktiež, ako môžete vidieť, holo. Nádherná karta a taktiež si ho ideme zaslívovať. Tento plast tohto sa môžeme zbaviť, aj tohto, lebo nás teraz budú zaujímať tieto 4 booster balíčky. Nie som zvyknutý už na tie americké, lebo poslednú dobu som otváral japonské a tie majú vlastne iba polovicu kariet a toto je mega hrubé oproti tamtým. Takže v podstate tu máme všetky 4 arty. Tu máme Monkidoriho, tohto som meno zabudol. Tu máme Okidogiho a tohto som meno tiež zabudol. Ale niečo z plameniakom, viem, že to je. Keby im padol tento Okidogi, čo je celý tam zelený, tak to je hlavná chase karta, ukážem vám ju. A táto chase karta teraz sa pohybuje na eBay okolo 100 €, takže tento balík si dáme ako posledný. A Monkidogieho si dáme ako predposledného a začneme tými 2, ktorých vlastne nepoznám. Takže môžeme ísť na to. Takže sme vo vnútri. Kódik pre tých, ktorí nebodaj hrajú. A ideme, takže kartrik, 1 karta dozadu. Takže fialová energia. Furfrou, Varum, Absol, Fracture, tohto full art by som chcel, Cassiopeia, Kyurem, Binding Mochi, mám chuť teraz na moči, prvé reverse holo, Dusknoir, druhé reverse holo, Dusidai a obyčajná holokarta Cresselia. Nevadí, tak z prvého peku hit nemáme. Nedá sa nič robiť. Tak, ideme na druhý pek. Tak uvidíme, čo nám spadne z neho. Kódik, keby náhodou chcel kartu, ktorá tu padne. No znovu začíname fialovou energiou, tak dúfam, že rovnako neskončíme iba s holokartou. Eevee, Seadra, Croagunk, Golbat, znovu Cassiopeia, Hypno,
Academy Knight, holokarta znovu Dusknoir, holokarta Tapu Bulu a znovu, ale tentokrát Blood Moon Ursuluna. Neviem, či sa Blood Moon ráta ako hit, ale keby náhodou, tak to pre istotu zaslívujeme. Tak už sme v polovici a máme asi iba jeden možno hit, čož není dobré. Ale polovica znamená, že ešte stále nám môžu padnúť 2 hity a chcem minimálne jeden. Určite. Takže poďme na ďalšie peky. Znovu. Kódik pre tých, ktorí by chceli zahrať. Kartrik a ideme na to. Takže energiu tu máme teraz túto zemnú. Varum. Axiu. Bivir. Howder. Znovu Hypno. Znovu Academy Knight. Znovu Kyurem. Holo Genesect. OK. A Reverse Holo teda. Reverse Holo Malamar. A znovu iba Holo Tapu Bulu. Dobre, ja strácam nádej, ľudia. Ja pomaly, ale isto strácam nádej. Iba 3 holo karty, ale tak zaslívovať ich teoreticky môžem. Potom sa pozriem ešte na ceny, ktoré ja vám vlastne tu nahodím, aby ste vedeli. No ale my ideme teda už na posledný pek, tak snáď nám Okidogi prinesie šťastie. Kódik. Tento je výherný kódik, 100%. Kartrik. A ideme na to. Takže táto modrá, alebo zelená energia. Horsea. Kufant. Zubat. Eevee. Weavile. Znovu Cassiopeia, už tretíkrát. Znovu Kyurem, už tretíkrát. Corless Tenacity, Reverse Holo. Zubat. Máme aspoň jeden hit zo 4 pekov. A je to teda Kingdra EX 12 zo 64. Mám pocit, že to je hneď prvá EX karta vôbec v tomto sete, ktorý je veľmi malý, má iba 100 kariet, čiže v podstate arty japonské. Tak tu si zaslívujeme. A máme teda, dalo by sa rátať, že 3 hity. Ak nerátame promokartu, tak iba tieto 2. Teda Blood Moon Ursulunu a Kingdru EX. Škoda. Chcel som aspoň jeden full artík, alebo proste secret kartu jednu, ktorá je za tých 64. Bohužiaľ nepadla ani jedna. Padli 3 obyčajné hola, Cresselia, Tapu Bulu. Potom padol Blood Moon Ursuluna, čož možno sa pozriem, že či nejakú hodnotu má. A jeden normálny hit bol teda Kingdra EX. Tak snáď sa mi na budúce pošťastí viac. Tentokrát som šťastie nemal, ale tak šťastie práve pripraveným a na budúce sa pripravím lepšie a kúpim si drahší box. To znie rozumne, alebo práve že vôbec. My sa teda ešte môžeme pozrieť na toho King Gambita, ktorý je hlavná promokartička tejto kolekcie. No a ja sa s vami už z tohto videa teda rozlúčim. Dúfam, že sa vám dnešná otváračka naša páčila. Budem rád za like, odber, komentár na video, či už pozitívny alebo negatívny. A znovu sa uvidíme u ďalších videí. Ja som Knarf z kanálu Knarverse a ja sa s vami lúčim. Majte sa.